Sú to špeciálne 50. narodeniny, ktoré celá spoločnosť Imergas oslávila s prezidentom spoločnosti pánom Romano Amadei po obede dňa 5. februára 2014. Bola to prekvapujúca oslava, ktorá predznamenáva iniciatívy, ktoré sa budú realizovať v priebehu roka. Uplynulo už 50 rokov, odkedy páni Romano Amadei, Gianni Bianchi a Giuseppe Cara vytvorili v mestečku Brešelo malú remeselnú dielňu. Z nej sa do dnešného dňa stala medzinárodná spoločnosť s talianskym kapitálom, schopná obstáť medzi svetovými výrobcami pokrokových systémov pre vykurovanie domácností, systémov orientovaných na úsporu energie. Boli tu skoro všetci. Takmer 600 zamestnancov, ktorí pánovi Romanovi Amadei srdečne zablahoželali a odovzdali mu dar. Strieborný štítok, na ktorom sú vyrité slová úcty a úprimného citu. Sám človek pri kormidle, ktorý vedel snívať realitu a zmeniť realitu na sen. S podpisom Rodina Imergas 1964 až 2014. Con questa vostra dimostrazione di affetto io continuerò finché potrò. Bola to spontánna oslava, ktorá symbolicky otvorila rok 2014. Pán Alfredo Amadei, podpredseda predstavenstva spoločnosti Imergas, oznámil, že v priebehu ďalších mesiacov budú prebiehať rôzne akcie, v ktorých bude ako protagonista vystupovať celá spoločnosť, predstavená bude jej história, ale predovšetkým ďalšie plány do budúcnosti. Svet Imergas je v neustálom rozvoji prostredníctvom nových investícií, zameraných na zvyšovanie konkurencieschopnosti, ktorá jediná môže zaručiť trvanie spoločnosti aj ďalších 50 rokov. Avete dato una soddisfazione immensa. Grazie, grazie.